Liptovsko-Mikulášska 7. hokejová trieda podáva v tejto sezóne výborné výkony a aj preto figuruje na prvom mieste tabuľky. V sobotňajšom zápase privítali mladí Liptáci súpera z Prievidze. Po tretinách 3-0, 2-1 a 3-0 porazili reprezentanta z Hornej Nitry 8-1. V sobotu 15. novembra privítajú na svojom ľade o 11:30 Púchov a my pevne veríme, že potvrdia úlohu favorita aj v tomto stretnutí. Postupne sa budeme venovať všetkým hokejovým triedam reprezentujúcich Liptov v žiackych kategóriách a priblížime vám jednotlivé kategórie prostredníctvom najpovolanejších. 7. hokejová trieda nastupuje ako starší žiaci B a ak by som mohol poradiť, dajte tie deti na ten hokej. Aby sa chlapci nemotali dať mimo, ale aby ich zbavil šport, či už pôjde ďalej alebo nie, ale hlavne aby sa zamerali ku športovému cieľu. Dôležitosť slov trénera domácich netreba veľmi ani zdôrazňovať. Naozaj je veľmi dôležité, aby sa mládež venovala radšej športu ako nejakému vysedávaniu pri internete. Aj preto sa budeme mládežníckym kategóriám v hokeji venovať aj do budúcna. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.